Dobré ráno, alebo večer, ako je v našom prípade, alebo hoci aj dobrá noc. Ideme zase spolu zabiť nejaký čas v prostredí Falloutu Resurrection. Nachádzame sa v cisárskom meste. A na pozvanie cisára sa ideme pozrieť na nejaký jeho pseudoproblém. No, pseudo. Mám taký pocit, že je to pain in the ass. Toto varovanie už tradične je naozaj veľmi na mieste. Ja som tam vošiel zo zbraňou, akože však už môžem, nie? Však cisárov kamarát. A za chvíľku po mne začali páliť, takže zbraň môže mať len listra. Ja hen tam s kolegyňou musíme stále dávať pozor. Listra sa nejako potuluje. A cisár je práve v družnom rozhovore s lovcom mutantov. Sú to naozaj zlatíčka. V tomto meste by sa možno oplatilo skúsiť hrať aj za druhú frakciu. Je to vlastne jediné miesto, kde je nejaká komplexnejšia situácia. Trochu sa to podobá na New Reno z Falloutu 2, kde tiež bolo frakcií... Dobre si pamätám, však tu tuším tiež sú 4 frakcie. Ak sme na rade my s Pokecom. To je humorné, pretože ani oni už tam nemajú plný prístup. Dobre, listra má nejaké pripomienky. Klasika kvôli technológii, kvôli čomu inému. Ono je celkom možné, že keby som hral za lovcov, tak na tom vybudovaní toho tunelu by som mal nejaký... podiel. Dík. No, máme ešte holodisk. Ďakujeme pekne. Takže malo by byť možné si to prečítať. Je také pekné, že strata kontaktu s niečím, kam sa dá zviesť výťahom. Vázquez, to je ten, čo tam padol. To je pekné, ako sa to tak... Rádiové spojenie pod zemi Aleba. Klasický alien v podstate.
láske z toho predsa samec. Sa dozvedeli, čo sme sa veľmi nechceli. A teda môžeme ísť na to spodnejšie poschodie, kde sa rozhodneme, že čo ďalej. Najradšej by som zobral aj Hafana, ale bude to tam asi dosť nebezpečné aj bez neho. No, takže sme dole. Klasický bunker. Pravdepodobne by to tu stálo za to trošku prehľadať. Neviem, do akej miery to mám povolené, ale skúsiť by sa to dalo. Takže si to zatiaľ uložíme, lebo nie je celkom isté, či potulkami po bunkri nevzbudíme nejakú nevôľu. Tak. No a môžeme ísť na to. No. Kde začať? Tak čo ja viem. Nejaké truhlice a skrinky a podobne. To je čo, sprchový kút? Nie, boxerský mech. Pekné. Ono to má niečo do seba. Aha. Zamknuté skrine sú vždy zaujímavé. Dobrý 50 bodový. No to je docela dosť. Neviem, do akej miery to bude aj tu. Aha, zase. Neviem, do akej miery to bude aj tu, ale na týchto základniach hlavných bola vždy možnosť sa nejako nechať vycvičiť v bratstve, že áno, v minulej hre. Alebo upraviť. Tak uvidíme. Až 50, 10 takých zámkov, ale takú zbraň ešte nemáme. Nič. Ono by to chcelo ešte nejaké knihy alebo také niečo, to by bolo fajn. Lebo niektoré schopnosti nadupateľné knihami nemám ešte nejako veľmi dobre vyvinuté. Výborne. Elitárske pindy. Nie, že by som tiež nebol elitár a riadny teda, ale aj zle strážené.
Ako strážiť hajzle, to už je fakt trošku moc. Aj keď samozrejme v hrách väčšinou ten svet musíme nejako komprimovať. A nemá to nič spoločné s realitou. Pravidlá, ja ti dám pravidel. Vyzerá to, že... Vyzerá to, že to nie je až také zaujímavé. Toto je trošku design error. Samozrejme, ja si myslím, že tu na tých skrinkách toho bude viac. Radšej to uložím, aby som náhodou neupadol do... Ale nie, že aby som neupadol, ale keby som upadol do nemilosti za to, že po tých skrinkách hrabem, tak nech to mám možnosť nahrať. Toto je drsné, že pred jej očami vykrádam skrinku. Bolo dobré, tuším už v Baldur's Gate, že keď som chcel niečo účinne vykradnúť, musel som byť za chrbtom dotyčného, aby ma vlastne nevidel. A na také vykrádanie sofistikované najlepšia hra zrejme, ktorá kedy bola, bol Thief a jednotka bola tuším najatmosférickejšia. Síce malá chyby, tak bola prvá. Tak nič, no, tak sem sa ešte vrátime, keď si zdvihneme level. Toto vyzerá byť iba ako ubikácia, tak zatiaľ ani im nebudem vyberať. Super by bolo, keby mi tu dovolili vlastne zriadiť si základňu a depo, proste keby som dostal flag. To by ma asi ako dizajnéra aj napadlo, lebo to je také... No, dobre. Aha, z iných voltov známa nástenná hovadinka. Čo tam bude? Podľa mňa tam niečo bude. Tak toto dáme kolegyni. Oj. Zmutovaný. Že nenechaj sa zlákať do boja s viac ako jedným. Aha, to dáva zmysel. To mi tak vynára z pamäti nejaké zasypané chodbičky v iných častiach mesta.
Aha, no to je zaujímavé. Môžem si dať vyliečiť parťákov podľa všetkého. No. Dobre, a Lystra zase chce niečo hovoriť. To je koza. Dobre. A pravdepodobne ešte mám zranených aj kolegov. Dobre. Aha. Mistra. Teda, pardon. Asi zbytočné, čiže ona bola asi v pohode. Dobre. Nás sme neprišli o veľa času. Ani nie. No a nezostáva nám iné, ako pustiť sa do boja. Na což si tu urobíme jedného pekného save-a. A tohoto.
môžeme ísť na to. Najprv by sa zišlo asi vyzbrojiť sa. Dobiť zbrane. Super. No a... ideme na to. Čiže aby nám neupadli... aby nám neupadli do chrbta. Nezasiahli aj ostatní. Vyzerá to dosť dobre. Z nejakej konzoly, že by sa to dalo. Táto vyzerá... fakt nevidím konzolu funkčnú. No nič, to keď potom prehľadáme, keď dobojujeme, tak to bude asi zaujímavejšie. Ten je brutálny. Au. Že by to tí vojci prežili, tým by som si nebol tak celkom istý za daných okolností. Super. Aj, to keď už až tak super není. Aj, aj. Thank you.
Bezpečné. No. Poďme nechať vyliečiť. To je iný. Divné. Musíme to takto prežiť. Že to bol nejaký drobný bug. Hej, asi si to zreštartujeme. Fajn. Takže radšej si to reloadnem. No. Mali by sme byť už v poriadku. Hopefully.
Dobijeme, ešte pozrieme, že kolegyne ako na tom sú. No, treba. Takže. Super. No. Keď týchto dostaneme, to už budeme relatívne v poriadku. Au. Au. No to by už nemalo byť až také hrozné. 160. 160. 80. 80. 80. Au. Tak toto je zase zlé. Až tak. Tak toto sa mi už nepáči, toto už je dosť. Uha. Nepríjemné. Au. Zaujímavé, že čo som počul, tak údajne tí vojaci sú nezabiteľní.
Steve. Jaj, to snad není ani možné. Au. Tak, to je dosť zlé. No, tuším, Kerry bola tá problematická, áno. Tak. Bude to zaujímavé. Mali by sme si to uložiť. Rádiu, daj ju dole. Tak to je úplne mimo seba. Fakt, že smola. Tak to je dobré. Vieme sa dostať na liečenie? Nevieme. Tak to je dosť zlé, to znamená, že sa musíme im peknúť. Sa mal vedieť dostať von. Fajn. Tak.
Ideme sa opäť dať doliečiť. Aha, asi nie. No, nič. Samozrejme, ešte dáme do poriadku aj zvyšok. Ešte, že je možný tento cheat s tým odskočením si na vyliečenie, lebo to by bola veľmi ťažká misia toto. Že vyhýbajte sa obklúčeniu a podobne, to sa ľahko povie, ale ono to vlastne nie je možné. Po 60. Dobre, poďme na tohoto panáka. Uha. Zase sme tam, kde sme nechceli byť. Pocit, že pôjdeme ešte. Nepôjdeme. No, tak ideme na ďalšie liečenie, lebo toto je... Fakt... Nemôžem sa dostať? Tak to je v péčku úplnom. Není možné brať ich po jednom, není možné dať sa neobklúčiť a takéto finty, proste to sú všetko len zbožné želania, ktoré sú ale v skutočnosti absolútne skúsil, tým by som ich dostal z výťahu. Možno.
tak to sme pokašľali. To je neuveriteľné. To proste tak závisí na pár dobrých trefách, či prežijete alebo nie. No, ako hneď po prvom zásahu mám o 10 bodov menej, o 11, ako by som mal mať. Ahoj. Aha. Na čo henta nestrieľa potom, kto ju obťažuje však? Nespašírujú ako odmenu za to, že som Hentoho zachránil. No a tá je tiež už mŕtva vlastne. No nič, poďme sa skúsiť dať vyliečiť, lebo toto je docela beznádej. Ešte samozrejme aj kolegyne by som mohol dať do poriadku. Ja by som bol za to, že teraz to uložiť, lebo to bola malária. No a poďme na to. Tak více méně.
Super. A, sadla. To bol čistý kritikál. Wow. Prečo nestrieľali tí ostatní? A som si mohol myslieť, že pôjde po mne. Mohlo ísť. Zas na mňa. Veci na mňa. Tak, toto myslím, že uložíme. A na chvíľku si dáme asi prestávku. Takže, mám ďalší level. Asi nejdem leveliť, ale pozriem, čo bude možné. Bonus kadencie, to sa môže oplatiť výrazne, ešte viac ako Action Boy. Tak to určite nie, ani toto nie. Samozrejme, charizma plus 1, mal by som naspäť psíka, ale Action Boy je dobrý, ale ešte lepší je ten bonus kadencie, lebo to je pri každom výstrele plus 1 AP. Mohlo byť zaujímavé napríklad, ale aj toto. Aj toto by bolo výrazne zaujímavé.
Ja si myslím, že vlastne môžem ten bonus kadencie určite zobrať. To je asi najväčší pokrok, aký môžem zaznamenať do boja. Takže určite to môžem znovu uložiť. No a máme jedného mŕtvého teda vo finále. Aha. No, poďme na to tak, že ideme ešte zničiť vajca. Dobre. Plazmová pištoľ. Aha, tu je niečo ako pozostatky. Je toto aj postel, tak jasné.
No, nevyzerá to, že by tu boli ľubovoľné použiteľné veci. Nejaká konzola. Naozaj to možno z tej konzoly pôjde. Takže mám malú vedu, asi tak by som povedal. No o tom, že vedu budeme musieť zdvihnúť, viem. V princípe. V každom prípade sa ideme dať doliečiť, lebo toto je... ...iný level. Ešte aj Kerry by sa dala ošetriť. To je strašné. Fajn, takže toto máme splnené. Dobre, takže môžeme to uložiť normálne, oficiálne. Ako alb level kľudne, pretože sme vlastne olevelili a body nerozdelili. Ono je aj ťažko teraz povedať, že ako ich podeliť, lebo máme ich síce relatívne dosť, ale nevieme, čo nás bude čakať. No, 14 000 bodov skoro ešte. No nič. Dobre. Kde je? Prečo ho nikde nevidím? Dobre, takže quick save. Povedzme sem. A je to celá možné, že budeme musieť ísť dole, aby sme sa pohli ďalej. Á, super. Takže áno.
Tak na to som zvedavý. Fúha. Aha. No, trošku frajeri. No dobré. Tak to je milé od nich. Dobre, čiže ak chcem ešte niečo urobiť, napríklad niečo predať alebo kúpiť, tak jedine teraz. To je celkom... No, ešte som aj preťažený, takže rozhodne by som mal ísť niečo predať. Tuším, tam mám nejakú plazmovú pištoľ, no. A tak možno by ju stačilo dať túto kolegyni. Fajn. Dobre. Super. Uložíme. Prípadne si ešte pokecáme túto s kolegyňou. Alebo s druhou kolegyňou. Tak nič. No, môžeme... môžeme ísť ďalej. No, máme našu misiu, ale ešte predtým by sme možno mohli... Moment, toto je ten... Aha, jasne. Ísť povedzme do nejakého toho obchodíku. Predať nejakú korisť a podobné veci. No, schovať zbrane. To je dosť dôležité, lebo... Napriek tomu, že pracujem pre cisárstvo, tak na zbraň v mojej ruke sú tam všetci citliví strašným spôsobom. Ja len dúfam, že...
že to není až taký zlý nápad odtiaľ odísť, lebo to môže byť vyhodnotené ako vzdanie misie. No ale tak mám to savenuté. Snáď sa nič zle nestane. Sa mi páči. Uha, že vlastne ani nemá toľko peniaz, aby to za niečo vymenila. Podľa mňa. I tak šeda. No. Ja to vidím tak, že plastickú trhavinu, ktorá má rovnakú účinnosť ako klasika, by sme si mohli radšej nechať. A možno ešte toto sa hodí. Toto mi tiež len zavadzia. Ešte ma napadla jedna vec, že možno by... Aha, kokso. A nie, to je to isté. Lebo aj tak som videl riešený nejaký obchodík. Vo Fallout 2, že iná polica, iný tovar. To by tiež nebolo bývalo také zlé. Ale zjavne to tu na dizajnéri nevyužili. Zaujímavé. No ale není za čo changeovať, takže... No, takže mám moju misiu. No a keďže mám svoju misiu, ja to zase savenem. Asi by sa zišlo. A prizbrojiť. A možno skôr takto. No a ideme na to. A až zaisťovací tým.
No dobré. Tam ešte nepôjdem. Čo to urobí, keď sa niekomu prihovorím? A čo je toto? Jasne, myslím asi, že som nováčik. Je fajn. Ono zase, pravda je, že ja u tých lovcov mutantov mám asi... Dobre. No čo, podarí sa niečo? Nič, teda. Nič. Dobre, takže môžeme to takto skúsiť. Tak alienov. Holodisk, ďakujem. Tak si prečítame holodisk. Výborné. Loaka. Tak to je dobrý hybrid. Dali si s tým dosť roboty. Zaujímavé. Fakt sa s tým vyhrali.
No pekne. Randa. Tak sme si zvýšili kvalifikáciu. A poďme sa tu trošku poobzerať. Aj moment, ešte by sme ho možno mohli trošku vyspovedať. Aha, jasné. Dobre. Trošku to tu povymetať. Ženy sa zase idú naťahovať. Dobre, tak toto sme vybrali. Plus máme ďalšie info, že týmto by sa dalo vypustiť tých alienov. Len ich je nepríjemne veľa. 6. 7. Asi. To je dosť. Uha. To už fakt nepotrebujeme. Toho máme dosť. Thank you.
Tak to je dobrá vec, to sa asi preto vrátim. Ešte bude chcieť nejaké. Tak strelivo naozaj mi netreba. A ešte k tomu hen také. Plameňomet nemám, ani nechcem. Aha, open. Dobre, tak môžem sa ísť pobaviť túto s chalanom. Jasne. Aha. Dobre. Toto je ten generátor a získať akýkoľvek hint k jeho obsluhe v princípe znamená mať dosť vysokú údržbu. Kto vie, či ešte nebudem mať s tým tú čest. A ďalšia vec, možno, že to je úloha, keď sa hrá za opačnú stranu. Nejaký afektovaný. Ono je pravda, že i trochu šťastia. Aha, toto je ten prechod. Urobme to takto, že pokúsime sa. Pokúsime sa prejsť, že čo to spraví. Aha. Aha. Takže veľmi, veľmi neradno. Veľmi neradno ísť sem. Takže radšej stave pred poplachom. Že kľudne by som to mohol odtrbať, len v podstate
Problém je ten, že ak to spravím, musím vystrieľať všetkých týchto mimozemšťanov. Takže z hen toho počítača by sa hypoteticky mohol dať vyhlásiť poplach. Dobre, tak musíme to tak, že... Inteligenciu mám dosť veľkú. No takto. Zjavne teda nejakou metódou by to mohlo ísť. Ono to vyzerá podľa toho, že furt to nerobí nejaké záporné následky, že na konečný počet pokusov by to aj šlo. Tak ale zase pravda je, že vedu mám na dosť mizernej úrovni. Ono možno to uhádnutie hesla v rámci inteligencie by sa iba... Dám tak z okrej pokusy, povedzme. Ono to fakt nevyzerá, že by to nešlo. Len teda, asi by to dlho trvalo. Skúsme to takto. Aha. Čaute. Tak. Netreba ísť príliš ďaleko. Poďme čo najďalej. No a počkáme si. Super. A k tomuto hovorím, že celkom úspešné riešenie. No a ešte teda, keď sme tu takto pochodili,
Tak ma zaujíma, čo je tu na... Keď ma tam tak nechceli pustiť. Zámky toto. Možno by sa oplatilo. Dúfam, že to bude náležitá odmena. A. Len 25 bodov. Energozbroj. Tak energozbroj. Tak to už áno. Pokos energozbroj. To je prudko dobré. Ak toto nepôjde... Pôjde. Aha. Musíme nejako takto. Klasika. Sme... Aha. No keď ja neviem, že ktorá z tých zbrojí je lepšia. Ukáž sa. Uha, keď takto vlastne nevidíme veľa.
Aha, pardon. Ešte je zle. Čiže jedna zbroj 20 a odolnosti 30, 75, 30, 20, 50. A moment. Ja aj tak to ide super. A? Zaujímavé. No nič, musíme na to ísť inak. Dám si tu energozbroj. Aha. Toto je 35-ka a je to úplne iný kaliber už potom. Jakže príliš ťažké však. Aká je vlastne?
Eulárka je vlastne svojím spôsobom lepšia. Ako to, čo majú henty šialenci. Vieme, že teda je hento lepšie. Super. Dobre. Toto už je iný arzenál a teraz mi prídu tie 762 k dobru. Antielektroničák. Aha. Protijed. Proste okrem steampackov všetok zdravotnícky materiál dostane hentá baba. Ma zaujíma, že ako to vyzerá. Dobre. Tak to je iný kus. A docela rýchlo palná. No síce vlastne už mám patričný perk, takže sa ani nedivím. Úžasné. No, toto nepotrebujeme. Dobre, myslím, že môžeme ísť domov.
chlapci, takto nejako si to predstavujeme. Wow. Joj. Ona mi chce niečo povedať. Naša kamarátka. Ale kde je? Je aj tu. V mojej kevlarke. No čo mi to chceš? Tak, to už je druhá vec. Toto je problém, že... Že tento problém s týmito zmrdmi im tam proste zostáva, no ale... V každom prípade teraz už sme na inom leveli. Som to tak povedal, že Tisár mi možno poďakuje, ale možno to zároveň bude znamenať, že už sa nedostanem dole, takže by som hru síce uložil, ale do nejakej veľmi odveci pozície. Napríklad do tejto. Ach, jaj. No a teraz sa treba zbaviť čo najviac vecí. Myslím, že toto sa časom zíde. Som si tým skoro úplne istý.
A wiesz, 10 000. Uha. Tak nič, toto sa mi asi nepodarí. Zatiaľ. Ale... Ale kde je Kerry? Aj tu. Toto. Zaujímavé. Týchto by vlastne jedna stačila. Aha, táto je. Dobre. A ešte nejaké to strelivko. Samopalu napríklad. By sa dalo. Ono si aj odmenu vypýtam, ale... 40 libier, dobre, môže byť.
super. No, ideme za cisárom. Že wow. O, takže nemusím nič vykrádať. Super. To je úžasné. Fajn. Takže tu si to asi uložíme. Po tomto významnom pokroku treba naozaj dobre zvážiť, kde sa dať ďalej, ale mám taký pocit, že už sa blížime do finále.